Čo sa smieš? Čo, nič? Jak nič? On tak bez dôvodu sa smieš? Veď len tak som sa zasmiel, čo z toho robíš drámu zas? Okej. Zas? Veď mi povedz, na čom sa smieš, nie? Veď nič, len také video som videl. Sa upokoj už. Chce vidieť to video, čo pozerám. Taký humor by si nepochopila. Neverí, pýta sa, kto mi ho poslal. Že určite nejaká žena. Nedá pokoj, vraj, či je to Lucia. Prosím ťa, už ticho, snažím sa tu spať. Vraví, pamätám, že tvoja bývalá ti posielala takéto videá. Lebo že ju followujem, zlatko sľubujem, s ňou si nevypisujem. A na raňajkách pri stole som si myslel, že si zas pôjde svoje. No ona hovorí prepáč, že som sa jen tak správala. Nemusíš mi to povedať, veď aj ty svoje súkromie máš. Tak som jej ruku vzal, v tom mi zas mobil zapipal. Pýta sa, kto ti napísal. Mám právo vedieť, to som tvoja frajerka. Buďte v kľude, určite to zvládneme. Bude to maximálne podmienka. Súd predvoláva Mateja Zrebného. Pán Zrebný, je evidentné, že moja klientka vás pristihla, ako sa smejete nad videom, ktoré vám poslala vaša ex. Prečo ste pred ňou tajili odosielateľa? Námietka! Toto je krivé obvinenie a neopodstatnená narážka. Zamieta sa. Súd zaujímajú okolnosti danej situácie. Pán Zrebný, odpovedzte. Nič som pre ňou netajil, to video mi normálne vyskočilo vo feede. Ste si naozaj istí? Ctihodnosť, tu predkladám súdu screenshot konverzácií s bývalými a ďalšími ženami, s ktorými si v minulosti pán Zrebný posielal memečka. Moja klientka má dôvod na obavy, že vtipné video, na ktorom sa smial, mu prišlo od nejakej ženy. Kričí, ty svíňa, priznaj sa, s nikým som si nepísal, nechápeš ma. Je právnik, že ja tu otázky pokladám. Máme dôkaz, že najlepšia kamoška mojej klientky vám poslala memečka. Žena kričí, že ja som to vedela. Ja vravím, že čakaj, prosím ťa. Nie je to, jak to vyzerá. Právnik vraví, že pozrite si hodnosť, ako môžete vidieť na dôkazoch. Pán Zrebný jej poslal svadobné video. Radil sa s jej kamoškou o prsteňoch. Ma chceš požiadať o ruku? Áno. Malo to byť prekvapenie, len ty si to celé pokazila. Čo teda? Vezme si ma? Áno. Áno. Ticho, prosím. Ticho, chudnej sieni. Bomba, super robota. Aké dojemné. Živoslečná. Na pána Zrebného si budete musieť počkať, keďže ste sa priznali. Súd vás uznáva vinným a odsudzuje vás na 30 rokov odňatia slobody za klamanie svojej priateľke. Súd sa skončil. Opustite miestnosť, prosím. Láska, nie!